marketingu obedu, 30 stráviteľných minút o marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Dobrý deň, ahojte. Vítajte pri ďalšom vydaní marketingu k obedu. Je to taká týždenná online diskusia organizovaná Basta Digital. Moje meno je Andrej Salner. V Basta Digital pôsobím ako senior konzultant a do marketingu k obedu si pozývam zaujímavých hostí, ktorí majú čo povedať k marketingovým témam. Dnes sa veľmi teším, lebo tu mám veľmi pre mňa cenného hostia. Je tu Martin Horvát, ktorý donedávna riadil naprieč celou Európou v Deutsche Telekome e-commerce. Vítaj, Martin. Ahojte, ahoj, ďakujem za pozvanie. Obzvlášť sa teším, že sa pridal práve dnes, lebo dnes je taký trošičku special day pre teba. Martin totiž to má dnes narodeniny, takže v prvom rade všetko najlepšie k narodeninám. Ak nás sledujete naživo, tak môžete v komentároch po Facebookovom streame Martinovi zablahoželať. Myslím, že mu to urobí radosť. Martin, ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas. Viem, že máš čo robiť a preto chcem ísť rovno na vec, lebo máme ten čas striktne obmedzený po určitú hodinu. Takže chcem začať tým, že porozprávať trošičko ku ľuďom, ktorí ťa nepoznajú, o tvojom pracovnom backgrounde. Čo si robil teraz a možno, že čo ťa k tomu priviedlo? Tak teraz som v Nemecku a som tu už tretím rokom. Donedávno som, ako si správne povedal, riadil e-commerce v Deutsche Telekom za celú grupu. Znamená to v zásade 11 krajín plus minus, niekedy nejaké krajiny odpadnú, niekedy nové prídu. Riadil som teda e-commerce na úrovni nejakého strategického smerovania. Ako som sa k tomu dostal, zase to znie relatívne jednoducho. Riadil som e-commerce, respektíve digital business pre Slovak Telekom. A po pár rokoch som sa potom presunul zo Slovak Telekom do centrály v Nemecku, takže aktuálne sedím tu. A v Deutsche Telekome už síce nepracujem, ale stále v Nemecku. Mm-hmm. Koľko krajín si riešil? Koľko krajín je teda Deutsche Telekom? Bolo to 11 krajín, relatívne veľké spektrum od východu a Balkánu, počnúc možno Albánskom, Macedónskom, až v zásade po západné krajiny, či už to bolo Holandsko, alebo potom možno troška viac na juh, aj Grécko. Takže relatívne veľa cestovania, krížom, krážom, ale tak samozrejme aj veľa biznisových a osobných zážitkov. Takže to je fajn skúsenosť. Takže všade si robil s lokálnymi týmami a v akom si bol voči ním tým vzťahu? Ono to funguje tak, že tá centrála Deutsche Telekomu nemá priame manažerské riadenie krajín. Funguje to maticovo. Čo to presne znamená je, že našou úlohou je stanovovať možno nejakú stratégiu a štruktúru aktivít, ktorými sa krajiny riadia alebo môžu riadiť, ale keďže majú svoje P&L responsibility, čiže sú zodpovedné za svoje vlastné výsledky, tak to konečné rozhodovanie potom, ktorým smerom naozaj idú, je na nich. Ale samozrejme tá centrála má nástroje a aj nejaké také, myslím si, že benefity, ktoré poskytuje krajinám na to, aby spoločnými silami postupovali k tomu svojmu cieľu, ktorý si stanovia. Takže takto to plus minus funguje, čo sa týka tej štruktúry. Mm-hmm. Predstavím si, že tým, že tie krajiny sú také rôznorodé, že teda tá situácia a priority v tých jednotlivých telekomoch sú veľmi rôzne. Chcel by som sa ťa opýtať, že keď si tak predstavíš naprieč tými partnermi, alebo partnermi naprieč tými dcérami, to, čo ste riešili, že čo boli také tie hlavné frontové línie, že o čo sa bojovalo vlastne na tých jednotlivých troch? Je to taká ťažká otázka, už keď sme sa na to pripravovali, tak som povedal, že neviem presne, že či viem niečo konkrétne pomenovať. Je to práve tým, že to spektrum tých krajín je rôznorodé a aj či už skúsenosť alebo stratégia jednotlivých možno CR telekomu v krajinách je, sa krajina od krajiny líši. Ale v zásade sme to mali podelené na nejaké tri hlavné aktivity, ktoré sme riadili a o ktorých sme s jednotlivými tímami rozprávali. A keď hovoríme o e-commerce, tak v prvom rade to bolo
sme to mali rozdelené na funnel a volili sme to upper funnel a to bolo hlavne, akým spôsobom dostávame užívateľov a neskôr zákazníkov na web. To znamená, to sú tie vzťahy s Facebookom, s Googlom, možno ako funguje performance marketing, do čoho investujeme, do čoho nie. Potom taký ten stred bol, ako vôbec tí užívateľia potom s tou stránkou a pri nákupnom procese interagujú, ako tá stránka je prívetivá, ako dokáže splniť tie ich potreby. A tá tretia vec, relatívne veľká a dovtedy možno aj pre mňa nie až tak prebadaná, bola logistika, celý after sales proces, pretože toto je jedna z takých tých dôležitých súčastí, hlavne v telco biznise, kedy je tam veľa zmluvných vzťahov so zákazníkmi, doručujú sa telefóny ako pevné produkty. Takže v konkurencii tých e-commerceových gigantov, ktorí teraz nastavujú tú látku relatívne vysoko, bolo treba toto riešiť. A možno to je aj taká odpoveď na tú tvoju otázku, že aj z pozície digitál človeka, ktorý má taký ten digitál svet extrémne rád, tak toto bola aj pre mňa veľká výzva, že vlastne sme museli sa zakúsnuť aj do týchto backendových back-office procesov, ako vôbec celý after sales funguje, vrátane logistiky a riešiť aj toto. Takže určite toto je jedna z tých hlavných frontových línií. Tá, ako som povedal, konkurencia z Amazonu, kedy kliknete a možno v ten deň to máte, alebo možno aj nejakých slovenských hráčov, ktorí už vedia, že online nákup je nielen to pohodlie domova klikať, ale aj tá radosť toho si prevziať okamžite ten tovar, tak toto bol ten challenge, ktorému sme čelili a snažili sa vlastne tento typ zážitku priniesť aj zákazníkom. Mm-hmm. Toto by bola asi taká odpoveď. No. Mm-hmm. My sme nabavili o tej matici, ako keby naprieč tými trhmi, naprieč tými činnosťami. A mňa zaujíma, že kde teda v tej matici je ten najväčší potenciál, kde sa oplatí, alebo oplatilo momentálne sústrediť tú energiu na to, že z hľadiska toho, že čo sa tam dalo zarobiť, tam bolo tých príležitostí najviac. Opäť je to krajina od krajiny, kde tie príležitosti sú. Ja možno to odpoviem tak viac obklúkov zo všeobecnosti. Mm-hmm. Našou hlavnou úlohou bolo zabezpečiť to, že vieme zákazníka obslúžiť online, keď si chce niečo online kúpiť a tým pádom možno odbremeniť nápor, ktorý vzniká na pobočkách častokrát pri predaji a umožňovať tým digitálnemu prostrediu rásť v tom, ako dokáže plniť tie potreby zákazníka, pretože tie tam sú, tie si nevymýšľame, ten zákazník už očakáva od každého, že si veľmi jednoducho vie online nakúpiť. A na druhej strane umožniť pobočkám a pobočkovým sieťam, možno aj call centrám, efektívnejšie využívať ten svoj čas a venovať sa zákazníkovi oveľa, oveľa dôkladnejšie a zvyšovať tým aj tú zákazníckú spokojnosť na pobočkách. Pretože ak vieme zákazníka obslúžiť online, o to menej náporuje na offlineové kanály a predajcovia sa vedia oveľa dôslednejšie potom venovať požiadavkám. Takže malo to také viaceré benefity, ten potenciál bol a ako na zefektívnení práce na offlineových kanáloch, tak samozrejme potom aj umožnení tomu zákazníkovi rýchlo tej e-commerceovej hantírke skonvertovať online a jednoducho nič nemusieť riešiť. Takže ak si ty dobre robil tvoju prácu, tak na pobočky prichádzalo povedzme menej zákazníkov a možno, že aj s nejakými inými typmi obchodných prípadov, že prichádzajú riešiť iné veci. To je taký ten krásny cieľ a vízia. Samozrejme, opäť, v krajine od krajiny je to iné. Ten level digitálnej také tie zručnosti, znalosti a dokonalosti riešení je iný. Ale áno, v takom ideálnom prípade sme sa snažili dosiahnuť to, aby tie pobočky riešili možno zložitejšie prípady, venovali sa takým zákazníkom, pre ktorých je možno konzultačný predaj oveľa vhodnejší, ako možno ten jednoduchší seamless predaj online. Takže ten rozdiel v tých scenároch tam určite bol a určite tá snaha docieliť to tam bola. Samozrejme je v tomto roku 2020
nie je ešte 100% podiel predaja online, to sa ani nedá. Takže snažili sme sa samozrejme týmto cieľom ísť. A neviem, či nepôjdem do detailu možno aj tých rozdielov, ale určite v tom pobočkovom predaji bola veľká preferencia venovať sa vyriešeniu takých zákazníckych potrieb v oblasti householdu, to znamená viac SIM kariet, viac telefónov pre celú rodinu, možno aj fixné pripojenie alebo kombinácia internetu, televízie. To sú kombinácie, ktoré v rámci online určite vieš, že nie je ľahké priniesť zákazníkovi tak, aby cez to jednoducho prešiel. Naopak v tom online sme sa zameriavali na tie zákaznícke cesty, ktoré vedia v jednoduchých pár klikoch tomu užívateľovi priniesť to, čo si chce kúpiť bez toho, aby musel príliš rozmýšľať nad rôznymi kombináciami a tak ďalej. Takže tie naše aktivity častokrát boli drivované aj produktom a zameraním sa na jednoduché a úderné zákaznícke cesty. Takže to je vlastne tá hranica, kde ešte človek v tejto chvíli nie je nejakým spôsobom nahraditeľný, že ten pobočkový pracovník, povedzme, v akoby komplikovaných predajoch alebo viac produktov bundlovaných nejakým spôsobom spolu alebo nejaké zľavy komplikované, že to sú tie veci, kde ten človek to stále dokázal obslúžiť lepšie, než ste vy dokázali v tom digitále akoby tú cestu vytvoriť. Aj? Asi vo všeobecnosti poviem, že je to tak prirodzené. Hej? Čím viacej produktov sa snažíte a zákazníkovi poskytnúť na základe jeho požiadaviek, tak o to je to v tom digitálnom priestore náročnejšie. A naopak ten konzultačný predaj to má ľahšie v tom, že vie, dokáže i hneď reagovať či už na emóciu zákazníka alebo na otázky. Častokrát to digitálne prostredie je závislé na tom, na tej snahe porozumieť nejakú všeobecnú alebo také tie spoločné paterny zákazníckých otázok a flows a poskytnúť čo najlepší zážitok, ale samozrejme, že tomu osobnému styku pri zložitých produktoch sa mu konkurovalo ťažšie. Prinášali sme samozrejme tie bežné služby pre zákazníkov, ako je live chat, alebo okamžitý call me back, kedy sme vedeli zákazníkovi zavolať častokrát do pár sekúnd, odkedy browsoval na webe a mal nejakú zložitejšiu požiadavku. Ale asi prirodzene poviem, aj keď teda prichádzam z toho z digitálneho prostredia, že pri ťažkých produktoch sa treba zamyslieť nad tým, ako ten ľudský faktor vie pomôcť zákazníkovi. Uh-huh. Uh-huh. Takže je tam nejaká taká synergia a očakávaš aj, že bude ešte dlhodobo, hej? Že nie je tam nejaký priestor nahradiť, povedzme, tento ľudský faktor nejakým AI-driven interfejsom v dohľadnom čase? To podľa mňa, ako nevravím, že to není technologicky možné. Ten digitál dnes poskytuje krásne možnosti, ako viete, s technológiami pracovať. Ale myslím si, že ani pre zákazníka to nie je to, čo by bolo prirodzené a čo by si pýtal. V tomto smere asi je dôležité sa sústrediť na zákazníka a jeho aktuálne potreby. O toto sme sa my snažili, že netlačiť zbytočne technológiu tam, kde možno nie je potrebná a nie je ani zákazníkmi vyžadovaná. Uh-huh. A naopak poskytnúť ju tam, kde to zákazník očakáva a chce veľmi jednoducho tým nákupom prejsť. Takže to bol možno aj ten fokus, že relatívne sme si ho zúžili, povedali si, čo sú tie customer journeys, ktoré ten zákazník zaprvé očakáva, poviem príklad, nákup jednoduchej SIM karty s telefónom. Myslím si, že tam nie je ani len potrebný nejaký, nazvime to, konzultačný predaj pri veľkej väčšine ľudí, ktorí už sú zvyknutí nakupovať online. A toto sme chceli mať vyšperkované natoľko, aby ten zákazník bez problémov tým nákupným procesom prešiel. Tlačiť technologické novinky možno do zákazníckých ciest tam, kde to nevyžadujú úplne a možno ani neočakávajú, je v tomto momente možno aj zbytočné, že ten konzultačný predaj tam vtedy naozaj dokáže hrať svoju rolu a prepojenie digitálneho prostredia s tým predajcom dokáže tiež pomôcť, ak treba, keď ten zákazník na pobočke nie je rozhodnutý, mali sme systémy, pripravili sme riešenia, kedy ten zákazník už relatívne zložitú ponuku preddiskutovanú na pobočke vedel jednoducho online dokončiť. A vtedy to prepojenie digitálneho sveta, tej technológie s tým ľudským faktorom hral naozaj veľký zmysel a veľkú rolu. A takto to bolo aj zákazníkmi oceňované.
Keď si sa chceli hýbať dopredu z tej tvojej agende, tak čo boli tí ďalší hráči v rámci firmy alebo teda v rámci tých jednotlivých dcer, s ktorými si najviac prichádzal do kontaktu, že s kým si potreboval riešiť, aby ste vedeli napredovať? Tak našou úlohou, keď sa tak pomenujem, bolo umožniť rast krajinám alebo teda dcerám materskej spoločnosti v tom digitálnom priestore. A keď sa pýtaš na to, že s kým najviac, tak samozrejme našim najväčším partnerom boli digitálne týmy vo veľkej väčšine krajín už zriadené a fungujúce. Ale častokrát sa každá krajina borila s inými výzvami. Niekde to mohlo byť nedostatok IT kapacity a tej vývojovej síly, takže našim partnerom sa v danom momente stávalo IT oddelenie, kde sme hľadali cesty, ako splniť tie požiadavky biznisu. Niekde to mohlo byť možno menšia obhajiteľnosť digitálneho predaja, čo sa týka či už nákladov a investícií, ktoré do toho musíme dať, versus aktuálnych prínosov, takže tam sme veľa častokrát riešili, či už s kontrolingovým oddelením, alebo všeobecne s biznisom ako takým, aby sme si vedeli povedať, prečo vlastne do toho digitálu investujeme a prečo a čo nám to prinesie, či už na úrovni firmy a nejakého benefitu pre firmu, ale zároveň aj zákazníka. Či už v danej krajine zákazníci sú pripravení telko služby nakupovať online, alebo sme niekde možno už troška zmeškali vlák a musíme troška viacej zabrať. Hej. Takže bolo to naozaj ako relatívne dobrá skúsenosť, nie len s tým digitálom, ale naozaj človek musel riešiť s množstvom iných oddelení a hľadať tie prieniky, ako ten digitál posunúť ďalej a umožniť tým oddeleniam rásť a vedieť fungovať ľahšie v tom ich bežnom pracovnom živote. Povedal si, že absolútna väčšina tých dcérskych spoločností vlastne mala digitál už teraz ako oddelenie a zaujímalo by ma, že ako je väčšinou umiestnený, že asi je to akoby Deutsche Telekom špecifická otázka, že asi tá štruktúra je nejakým spôsobom daná centrálne, ale teda kde sa ten digitál nachádza? Je to marketing, alebo sú to predajné kanály, alebo je to niekde inde v tej firme? Opäť veľmi všeobecne musím povedať, že v zásade v každej krajine inak, niekde s veľkou silou a posadené priamo pod vedenie a pod strategické rozhodovanie, niekde možno s potenciálom ten hlas digitálu zväčšiť a zvýšiť. Ale na druhej strane musím povedať, že tá centrála mala digitál posadený priamo vlastne pod svojím vedením strategickým a posledné roky z tej centrály plynul obrovský fokus na digitalizáciu a na transformáciu či už procesov interne alebo voči zákazníkovi, aby sme umožňovali ten rast. V tomto smere si myslím, že sa tam podarili krásne veci aj práve vďaka či už tej centrálnej pomoci, alebo aj vďaka tomu, že jednotlivé céry vnímali tú dôležitosť a ten fokus tam prišiel. Setaplo sa množstvo interných pozícií, ktoré predtým boli posadené u dodávateľov. A to už je znakom toho, že tá firma rozumie, že ten skill, tú skúsenosť potrebuje aj vnútri vo firme a ťaha tú firmu ďalej. Takže v tomto smere opäť rôznorode, ale už aj z centrály išlo, že to, že ten digitál je postavený úplne na vrchole priorit. Mm-hmm. Ty si precestoval, teda naznačil si, že si veľa cestoval. Koľko si cestoval? Koľko dní si bol v roku na ceste? Na dní to presne neviem, ale viem, že každoročne to bolo vyše 100 letov. Čiže je to určite viac ako polovica roka na cestách. Takže bolo to relatívne náročné, ale človek si zase zvykne na tie nuancy cestovania, že ktoré lety brať, ktoré hotely. Jasné. Tak, už to bola taká rutina. Mňa zaujíma ešte jeden aspekt.
A to sa týka zase toho, že vlastne chodil si do firiem naprieč veľmi rôznymi trhmi, aj geograficky, aj kultúrne, aj možno, že ekonomicky teda tie krajiny boli rôzne bohaté. A čo si z toho vypozoroval? Našiel si tam nejaké paterny správania, povedzme, že ako sa správajú, ja neviem, postkomunistické ľudia, alebo teda ľudia v biznise v postkomunistických štátoch versus inde, alebo nejaké iné teda zaujímavé paterny? Je to ako, ja som človek, ktorý nerád, aj keď som veľakrát, aj dnes na tomto rozhovore zovšeobecnil, ale tieto veci by sa zovšeobecňovať nemali. Aj napriek tomu poviem, že asi som cítil určitú takú väčšiu sociálnu otvorenosť v krajinách, či už viac na juhu, alebo okolo nás vo východnej Európe, v porovnaní s takým tým tvrdým biznisom i západom. Takže v tomto smere tam ten rozdiel určite bol. Je tam potom bolo treba vždy si dobre rozmyslieť, že podľa toho, do ktorej krajiny ideš, že či to ideš vykávičkovať ten výsledok, alebo to ideš vyexcelovať v tvrdých číslach a gráfoch. Hej. Takže samozrejme, vždy je to o ľuďoch. A kdekoľvek v tom biznise si, tak je to o ľuďoch, musíš poznať, s kým pracuješ a ako sa ti s tým človekom najlepšie spolupracuje, čo jeho drajvuje a čo ho motivuje. Takže v tomto smere aj pre mňa veľká škola, lebo to bolo naozaj rôznorodé. Ja som skôr rozprávací človek a v tých Exceloch je síce pravda, ale to hrabanie sa v nich je pre mňa občas náročné. Takže dobrá skúsenosť, naozaj kultúrne rozdiely boli a musel som sa naučiť v nich medzi krajinami existovať, takže fantastické. Ako sú na tom samotní Nemci? Že teda neviem, či aké je zastúpenie iných národností v rámci centrály, ale predpokladám, že je tam teda nemecká dominancia počtami a že oni sú kde v rámci toho kontinua, o ktorom hovoríš? Je pravdou, že ja som fungoval v tejto európskej organizácii, ktorá je taká rôznorodá. Dokonca je tam menej zastúpených Nemcov. Ale tak samozrejme, nemecká kultúra je známa svojou presnosťou, či už v rámci času, alebo výsledkov, alebo toho, ako sa na biznis pozerajú. Takže je to tam samozrejme cítiť. Je to tam cítiť. Treba s tým vedieť pracovať, treba sa tomu prispôsobiť. Ale naopak potom človek, keď ide do Grécka, tak si frappuccino s nimi veľmi rád dá v takej uvoľnenejšej atmosfére. Ale zase potom samozrejme si musí dať pozor na delivery, hej. Lebo nevždy potom to zodpovedá aj tým dohodám. Takže je to tak jeden der, no. Každý troška inak. Keď si sa rozhodol ísť do Bonu, a myslím, že si sa sťahoval aj s rodinou, že keď ste sa rozhodli, že na chvíľu presuniete svoj život do Nemecka, tak teraz, keď sa díváš späť na to rozhodnutie, že je niečo, čo si teraz želá, že keby som ho býval vtedy vedel, tak by som sa inak pripravil alebo niečo robil inak? Čo, keď sme sa o to rozprávali, tak som tak najľahšie povedal, že daňovo-odvodové zaťaženie ma prekvapilo. Takže áno, akože tá krajina, musím povedať, že myslím si, že funguje fantasticky a v mnohom prekvapuje, ako vedia veci dobre fungovať. Takže ak ma niečo prekvapilo, tak naozaj relatívne veľký rozdiel v tom, že ako krajina môže byť dobre nastavená. Ale samozrejme potom aj na tom zaťažení odvodovom to je cítiť. Paradoxne ale človek vie veľmi dobre fungovať potom, nazvime to, keď už teda o tom hovorím, spätne. Každý osobne sám za seba robí daňové priznanie, vie si uplatniť rôzne úľavy, takže funguje to dobre, myslím si, že obojstranne. Ale ako samozrejme ten systém ma prekvapil a človek sa im musel troška navyknúť na to, ako toto funguje. Keby si mal tak narýchlo porovnať biznis kultúru Bonskú versus Bratislavskú, viac menej sa bavíme v rámci tej istej grupy, tak kde boli také zásadné rozdiely pre teba? Vieš čo, relatívne ťažká otázka, neviem, že či ich viem pomenovať. Asi ich neviem úplne takto konkrétne pomenovať, ale mnohokrát sa naozaj ukazuje jedine tak tá kultúra tej presnosti. Hej. A to nevravím, že u nás
si nevážime presnosť alebo nepozeráme sa na čísla, ale Nemci to majú v sebe, žijú tak a pre nich povedané naozaj platí, bez ohľadu na to, že či je to napísané, či to nie je napísané, dohoda je dohoda a tak to je. A toto je, a to je mi veľmi sympatické. Nehovorím, že to u nás nie je, ale ten tá biznisová kultúra tuna je v tomto smere naozaj taká relatívne spoľahlivá, nemá tú volatilitu, že raz tak, raz tak. No. No, mám si to predstaviť tak, že povedzme, keď sa dohodne meeting, tak tam všetci sú, alebo aj skôr tak, že keď sa dohodnú úlohy a termíny, tak ako, že je vysoká pravdepodobnosť, že sa splnia. A presne tak, ako si to povedal. Všetko, oboje, čo je, oboje. Platí presnosť na meetingoch, platí presnosť v delivery úloh. A je to v tomto smere naozaj akože neodškriepiteľný fakt. Zároveň, ale čo je možno tiež silné pozorovanie, je, že tu extrémne platí work-life balance. To znamená, že tí ľudia naozaj, či už v súkromných firmách, v menších alebo v obrovských korporátoch, naozaj je tu často vidieť ten 9-to-5 život. A je to naozaj ako neodškriepiteľný fakt toho, že toto je práca, toto je potom life, taký ten súkromný život a veľmi to extrémne oddelujú lokálne. Takže toto tu je naozaj cítiť, že neprelieva sa to takmer vôbec. Vy sa teraz chystáte späť na Slovensko, ešte si v Bone, ale povedal si, že v telekome už nerobíš a to znamená, že v najbližších týždňoch až mesiacoch sa presúvate? Čakáme teda na e-karanténu, na funkčnú apku, aby sme sa vyhli tej štátnej. Dohodli sme si tak s rodinou, že v polovici júna prídeme na Slovensko. Už teda v Telekome nepôsobím, to si povedal, ale pravdu je, venujem sa aktuálne jednému nemeckému projektu na takej konzultačnej úrovni tuna. A aj na Slovensku už mám nejaké veľmi pekné plány pre mňa, veľmi sa teším na to, že tam sa posúvam. Zatiaľ to však nechám asi v takej hmlistej rovine. Na čo sa tešíš na Slovensko v tom biznis kontexte, že čo sú také veci, kde si vieš povedať, že okay, lebo my keď sme sa aj predtým bavili, hovoril si aj teraz o work-life balance, hovoril si o bicyklovaní v Bone, hovoril si o tom, že sa strašne vám presúvate na bicykli, že tam máte cyklodiaľnice a množstvo zelene, čo ešte u nás je, tak by som povedal, že v procese, zeleň už nejaká je, ale tie cyklodiaľnice zatiaľ ešte nefungujú. Takže na čo sa tešíš? A kľudne môžeš povedať samozrejme aj mimo biznisu, ale na čo sa tešíš biznisovo a na čo sa tešíš nebiznisovo? Ja biznisovo musím povedať, že veľmi sa teším na návrat na Slovensku. Je pravda, že tá komunita biznisová, s ktorou som aj na Slovensku pracoval a možno tak v oblasti digitálu je relatívne malá. Veľa ľudí sa medzi sebou poznáme a rád sa s ľuďmi postretávam opäť a pozdieľame si, že kto sa za to obdobie kam posunul, takže na toto sa extrémne teším určite. A súkromne rovnako, ako návrat domov je návrat domov. Je to návrat k rodine, ku kamarátom, takže toto je fantastické. Čo mi bude chýbať, si už pomenoval. Bon je mesto, ktoré je založené na zelení a cyklotrasách. A tu si myslím, že Bratislava, aj keď vyzerá, že má celkom dobrý drive, tak má ešte čo doháňať. Ale tak verím, že čoskoro sa to zmení tiež a možno aj tým, že ja nasedem na bicykel, tak začnem tie cyklocesty preražať trošku. Ja. Spolu s ostatnými cyklistami, kade-tade po Bratislave. Paráda. Tak na to sa tešíme. A tak, ako sme sa načasovali, tak nám to aj vyšlo. Chcem ti tejto chvíli veľmi pekne poďakovať, lebo sme si slúbili, že v istom konkrétnom bode to dnes uzavrieme. A ja viem, že by sa s tebou dalo rozprávať, lebo by sa dalo ísť do hĺbky vo veľa tých veciach, ako dalo by sa to rozoberať. Nedostali sme sa vlastne k tým akoby samotným marketerským mesovým témam, lebo by toho jednoducho bolo strašne veľa, ale aj som ťa nutil mi slúbiť, že ešte niekedy si na marketing obedu nájdeš čas, keď už budeš v Bratislave. Takže ešte raz veľká vďaka. Ďakujem aj ja za pozvanie. Určite prídem rád, akože rád, keď
keď viem nejakú pridanú hodnotu poskytnúť, tak poďme sa porozprávať rád. Myslím si, že veľkú pridanú hodnotu. A teda, aby váš návrat prebehol hladko po všetkých stránkach a budem sa tešiť, keď sa uvidíme opäť. Ďakujem veľmi pekne. Krásne, ahojte. Martin. Čau. Čau, Andrej. Ja som povedal, že keď sa Martin odpojí, tak ja ešte si využijem pár minút na také housekeepingové informácie, to znamená také praktické informácie o marketingu k obedu. A marketing obedu každý týždeň v stredu o 11.30. Ak ste si pri nás jedli obed, napíšte to do komentárov, budeme to zvedaví. Ja sa pomaly už teším na svoj obed. Martina, keby sme boli mali viac času, by som zapýtal na jeho blonský obed, ale to nám dnes nevyšlo. Okrem live streamu je k dispozícii záznam, ktorý teda sa dá pozerať na Facebooku ako záznam toho živého videa a potom z tohto vyrábame podcast, ktorý je k dispozícii na Spotify. Ďakujem vám veľmi pekne, budem sa tešiť na akúkoľvek spätnú väzbu, aj návrhy, ak by ste mali ideju ohľadom hostí, ktorí by boli zaujímaví do marketingu k obedu. A prajem vám teda dobrú chuť k obedu a príjemný deň. Thank you.